nie ako nepriateľovi, ale ako kamarát. Ja ti radím ako najlepší kamarát. Prídi sem ku mne, ja ti usteliem v pivnici, dám ti tam matrac a budeš spať na sebe. Počujem ma, vyzeráš strašne hrozné. Chod si No, lehnúť. ty sa pozri na seba, jak ty vyzeráš, more. Dobre, uražaj ma, mne to je jedno, uražaj ma. Ty ma môžeš uražať, že vyzerám strašne, more. Ale ja to hovorím v dobrom, si unavený, bo ja nevím, čo si vyčerpaný. Nič mi není, more, ja som živý človek. Ja ti poviem jednu inteligentnú vec. Raz mi povedala jedna múdra stará teta. Pamätaj, vždy, keď potrebuješ ísť spať, tak vstaň. Tak. Počujem ma, takíto frajeri boli, že nespali, išli za autom, Počúvaj, ja ti... a nedaj Bože sa im niečo stalo. Ja ti radím ako teraz kamarádovi. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Ja ti ešte poradím tiež, ale. Ja ti ešte tiež poradím. Keď pôjdeš spať, tak nezabudni vstať. To je moja rada pre teba.